Dobrý deň, vítajte na ďalšom diele nášho seriálu Kam bizne sloboda. A sme v 7. sérii, bavíme sa o ekonomickej teórii Lorda Keynesa. A v tomto diele sa budeme baviť o tom, z čoho Lord Keynes čerpal, keď vlastne tvoril svoju teóriu. Začnem týmto mužom, ktorý sa volal Thomas, ekonómom, ktorý sa volal Thomas Robert Malthus, a ktorý vyše 100 rokov pred Lordom Keynesom prišiel s tým, že príčinou krízy je nedostatočná spotreba. Vytvoril tzv. Teóriu podspotreby, v ktorej hovoril, že na realizáciu vyrobenej produkcie nestačí dopyt robotníkov, teda mzdy, plus dopyt podnikateľov, teda zisky, ale je potrebný aj dopyt tretích osôb, čo nič nevyrábajú a tvoria tzv. Nevýrobných spotrebiteľov, čo sú napríklad vlastníci pôdy, duchovenstvo, úradníci, vojaci. A akumulácia kapitálu, to znamená úspory, vedie k permanentnému zaostávaniu agregátneho, čiže celkového dopytu za agregátnou celkovou ponukou. A toto spôsobuje nadvýrobu. A vlastne tá spotreba tretích osôb zabraňuje nadvýrobe a teda vzniku krízy z nadvýroby. Inak termín kríza z nadvýroby je vlastne je termín, ktorý vymyslel Thomas Robert Malthus. A toto bol prvý zdroj, z ktorého Lord Keynes čerpal. Vidíte, že už toto je štvrtá ekonomická teória, že už vlastne štvrtú ste sa dozvedeli. Inak keď si uvedomíte, že inak tých teórií o mnoho viac, nie sú štyri, je ich oveľa viacej. Vy ste vlastne počuli tri, hej, a teraz vlastne počujete štvrtú, hoci tá sa podobá tej Keynesovej, alebo ju predchádza. Ale vidíte, že naozaj ekonómia nie je veda, ale je to politický názor. Už z tohto by ste to mali vidieť. Takže prvým zdrojom bola vlastne Malthusova teória kríz hospodárskeho cyklu. Druhým zdrojom, a toto je zaujímavé, bola vlastne viktoriánska éra. On sa vlastne opiera pri svojej teórii o to, že vlastne štát by mali riadiť nejakí ekonomickí aristokrati, mala by to byť nejaká prírodzená elita, ekonomická aristokracia, a vlastne sa odvoláva na klasický liberalizmus. A teraz, tuto sa trošku zastavím. Túto fotografiu, ktorú vidíte, tak je z filmu The Darkest Hour, Najtemnejšia hodina, ktorý hovorí o tom, ako sa, alebo teda opisuje situáciu, keď sa Winston Churchill stal britským premiérom v najťažšej hodine, ktorú Británia zažila v 20. storočí. A toto, čo tu vidíte, to je vlastne formálna večera, ktorú poriada britský premiér Sir Neville Chamberlain, predchodca Winstona Churchilla, vo svojom sídle. Toto sa neodohráva na Downing Street číslo 10. Táto večera sa odohráva na súkromnom sídle Sira Nevillea. Toto, čo vidíte na stoloch, je vlastne jedlo, tie vyberané jedlá, tie drahé vína, to je všetko, servíruje Sir Neville z vlastných peňazí. Títo čašníci, ktorí tu stoja a obsluhujú pánov, hej, ministrov, členov kabinetu, to sú všetko ľudia, ktorých platí Neville Chamberlain z vlastných peňazí. A možno, keď ste to videli, tak si v podstate možno nie celkom vám bolo známe, že ten systém, že až druhá svetová vojna ukončuje tento systém, že vlastne v Británii sa nemohol stať ministrom, poslancom alebo premiérom niekto, kto nemal peniaze a kto sa musel venovať svojmu povolaniu. Vlastne politika bola pánske huncúctvo. Premiér, ani ministri, ani poslanci nedostávali za svoju činnosť v podstate žiadne platy, a pričom sa od nich očakávalo to, že tú funkciu napríklad toho premiéra budú vykonávať na nejakej, proste na úrovni britského impéria, čiže budú reprezentovať britské impérium za svoje vlastné peniaze, hej, zo svojho vlastného majetku. Oni to aj robili. Čiže to nestačilo, že ste boli nejaký bohatý podnikateľ, advokát alebo lekár, ktorý robil tú svoju profesiu, lebo to by ste nemali čas na toto, hej, keby ste to vykonávali. Čiže museli ste mať zarobené optimálne už 100 rokov pred vašim narodením. Hej, čiže toto bola viktoriánska elita, aj keď toto je už rok 1940, ale teda boli to vlastne potomkovia tej britskej viktoriánskej elity, ktorí vládli v tom 19. storočí. No a práve o túto triedu sa vlastne Lord Keynes pri svojej ekonomickej teórii opiera. Čo je zaujímavé, je to, že ale táto elita vládla úplne iným spôsobom, než on si želal, aby sa vládlo. Hej. Táto elita viktoriánska
vládla tak, že štát bol doslova len nočným strážnikom. Oni boli veľmi konzervatívni a to dokonca aj na dnešné pomery aj napríklad liberáli, hej, to bola opozičná strana, ktorá mala aj premiéra, napríklad Benjamin Disraeli, ale oni sa striedali samozrejme pri moci, ten systém dvoch strán bol aj vtedy tam. Ale oni boli veľmi, veľmi opatrní, oni neradi veci menili. Hej, pre nich, pre týchto mužov tradícia bola hodnotou sama o sebe. Hej, a nie nejaké zmeny, nejaký progres, ktorý často vedie do pekla, tomu vôbec neholdovali. Oni sa napríklad snažili maximum čo najviac fungovať v systéme zvykového práva, ktoré sa snažili čo najmenej meniť. Hej, neboli tam nejaké proste... Vyberalo sa nejakých 8-9% hrubého domáceho produktu ako dane, ktoré boli použité na armádu, políciu, súdnictvo a to bolo tak asi všetko. Tu na už samozrejme nie počas druhej svetovej vojny, už to bolo, aj to by ani to by nedali, hej, proti Hitlerovi, čiže tam už museli vyberať viacej. Ale, a toto sa práve mení počas druhej svetovej vojny. Čiže toto ako keby Lord Keynes, on svoju teóriu opiera o to, že tento typ elity, ako keby táto elita by mala fungovať, ale zároveň ako keby si odmietol uvedomiť to, že ona fungovala a vládla úplne iným spôsobom, hej, než on si želal. A ešte je tu jedna vec, že pokiaľ túto elitu nahradia platení úradníci, čo sa vlastne stalo, tak ich motivácie budú úplne odlišné. Mohol to vedieť, pretože už v čase, keď písal svoju ekonomickú teóriu, alebo keď ju vydával, tak v roku 1912 vyšla kniha Ludwiga von Mises, jeho oponenta, Rakúšana, byrokracia, ktorá sa zaoberala nie rakúskou, ale nemeckou cisárskou byrokraciou, ešte Wilhelmovskou, ešte pred Prvou svetovou vojnou, kde už opisuje on nemeckú byrokraciu, ktorá fungovala iným spôsobom ako tá britská a keby, no ale tak neprečítal si tú knihu, ani ju nepoznal, ale keby si ju bol býval prečítal, tak možno by to bolo inak, lebo on sa naozaj vo svojej teórii opiera o tento typ vládcov, ktorí ale vládli inak. Ešte snáď taká jedna vec k tej prirodzenej elite, k tej aristokracii. Z týchto ľudí, ktorých tu vidíte, určite tam boli aj nejakí potomkovia tej tzv. Starej šlachty, ale väčšina z nich, napríklad Sir Neville, bol synom a vnúkom továrnika. Väčšina týchto mužov bola vlastne, pochádzala, boli niečo ako Medičiovci. Bola to síce šlachta, ktorá ale vzýšla z prostredia priemyslu, obchodu a bankovníctva. Hej, čiže nebola to tá tradičná, netvrdím, že takí tam neboli medzi nimi, ale to bola menšina. Ale v tom 19. storočí vlastne vzniká tiež pomerne veľa šlachty a napríklad, hej, kráľovná Viktória vás povýšila do šlachtického stavu, keď ste teda boli úspešný priemyselník alebo obchodník alebo bankár a trebárs ste postavili nemocnicu z vlastných peňazí a potom ste ju z vlastných peňazí prevádzkovali, pričom to bola pre vás čistá strata, čiže bol to vlastne charitatívny projekt. Nebola to nemocnica určená na zisk, hej, ale bola to nemocnica, ktorú dotujete z nejakého svojho priemyselného alebo bankového alebo nejakého obchodného podniku a je to vlastne ako keby nejaký dar, ktorý vydávate tým vašim spolupoddaným spoluobčanom. Čiže toto je síce šlachta, všetko sú to lordi, ale je to iný typ šlachty. Čiže toto je zvláštne, že vlastne Lord Keynes sa o túto elitu opiera, ale tá elita vládla inak. Toto si treba uvedomiť. A potom je tu ďalší jeho zdroj, to je merkantilizmus. On si z neho vybral len niečo, treba povedať, že on zďaleka si nevybral celý, alebo vybral si z neho len nejakých pár vecí. Len takých pár viet. Toto je Ludovít XIV. Toto je obraz Ludovít XIV, princ Kondé, maršal Francúzska, bratranec Ludovíta XIV. Vzdáva hold teda svojmu kráľovi a svojmu bratrancovi. A vlastne možno si to podľa tohto obrazu zapamätáte. A teda jeho predstaviteľom merkantilizmu je Jean-Baptiste Colbert. Je to teda ideológia, alebo je to ekonomická teória veľmi výrazne spätá s absolutizmom. A čo si z toho Lord Keynes vybral, je silný štát. Merkantilizmus hovorí o tom, že štát má byť silný.
A štát je silný vtedy, keď drahé kovy ostávajú zlato, striebro, drahé kovy ostávajú v krajine a vývoz má mať prednosť pred dovozom. Ona mala celkom pozitívny vplyv, treba povedať, lebo vlastne vďaka tomu, napríklad vo Francúzsku, ale aj v Rakúsku vtedajšom, Rakúsko ešte nie je Uhorsko, ale v Rakúsku aj v Uhorsku, ešte to nebolo Rakúsko-Uhorsko, v Rakúsku aj v Uhorsku, hlavne v Rakúsku vznikajú vďaka merkantilizmu vznikajú manufaktúry. Napríklad v Rakúsku to bol František Štefan Lotrinský, vo Francúzsku tiež mnoho šlachticov zakladá manufaktúry. A teda má mať prednosť vývoz pred dovozom. A čo si z nich zobral Marx, napríklad z merkantilizmu, je, že celkový objem, ale nie Keynes, nie Lord Keynes, že celkový objem bohatstva na svete je konštantný a ak teda jeden štát, hej, alebo jeden človek obchodom bohatne, tak druhý musí chudobnieť. Hej, čiže teória nulového súčtu. Ale toto Lord Keynes nehlásal. Bohatstvo štátu stojí na chudobe mnohých. Nižšie mzdy sú komparatívnou výhodou. Toto ale, hovorím, toto si Lord Keynes nebral, on si zobral z toho ten silný štát. Čo tým chcem ale povedať? Že vlastne merkantilizmus bol ideológiou elit. On si z toho zobral práve ten, z merkantilizmu si on zobral, netvrdím, že hlásal nízke mzdy, vôbec nie, naopak, Lord Keynes zasadoval za vysoké mzdy v priemysle, aj v obchode, aj vo všetkom. To by som klamal, keby som tvrdil, že chcel nízke mzdy a nie je to pravda. Ale on si z toho zobral práve tú ideológiu toho silného štátu a toho elitného riadenia spoločnosti, pretože tu na aj to hospodárstvo, merkantilistické hospodárstvo je štátom riadené. Hej. Tak ako je vlastne štát absolutistický, stelesnením toho je práve Ľudovít XIV, král som ja, hej, štát som ja, nie král som ja, štát som ja, tak vlastne on si ako keby zobral z toho práve ten etatizmus a zobral si tú ideu toho štátneho, nie tých nízkych miest a tej teórie nulového súčtu, to nie, ale zobral si z toho práve tú teóriu toho silného štátu a toho, že štát má tú ekonomiku fakticky riadiť. To si zobral z merkantilizmu. A že teda štát má mať prednosť a nie jedinec. A z môjho pohľadu naozaj Lord Keynes je kontrarevolúciou elít. Naozaj vďaka nemu sa v priebehu 20. storočia Západ vracia k elitnej vláde, ale nie takej, aká bola v 19. storočí, keď to boli elity vzýšle z obchodu a priemyslu, ktoré vlastne ešte ako keby si pamätali niečo, že ako zbohatli, ale vracia sa k vláde byrokracie, ktorá už s obchodom a priemyslom nič nemá. Ono to áno, mohlo to byť aj o tom, že už nejaké generácie prešli a tí zbohatnutí vnúci, tí dedičov už zabudli, kto boli ich pradedovia. To je typický problém, hej, to aj Marxa, ale a vôbec všetkých týchto intelektuálov a úradníkov. A čo je dôležité, treba si uvedomiť, že tá teória Lorda Keynesa vlastne nás všetkých tlačí do pozície konzumentov. Keď si zoberiete to jeho rozdelenie spoločnosti, tak prvá trieda, ktorá v spoločnosti existuje, tí konzumenti, tak vlastne vďaka aplikácii tejto teórie nás to vlastne všetkých, ako keby tie opatrenia, ktoré štát robí a ktoré my ale dovolujeme a mnohí s nimi súhlasia, ale väčšina si to neuvedomuje a súhlasí s tým, tak nás stavajú do teórie konzumentov a do pozície konzumentov, do pozície tých hlúpých, nezodpovedných detí, ktorý tá elita musí láskavo, ale pevnou rukou, hej, viesť a riadiť a teda starať sa o nich. A čo je tu zaujímavé na jeho teórii, to už nie sú jeho zdroje, ale to je vlastne, keď sa nad tým zamyslíte, tak ja sa vrátim k tomu, že keď som sa prvýkrát stretol s jeho teóriou, tak som ju naozaj považoval za nezrozumiteľnú, keď som videl tú matematiku, keď som videl tie grafy a tie vzorce, ktoré tam teda boli, tak som mal pocit, že to sa naozaj, že toto nikdy nepochopím. A ona je naozaj zámerne, to bol zámer, on sa k tomu veľakrát priznal, on to jasne povedal, je to napísané zámerne, nezrozumiteľne, zámerne zložito. Ona nakoniec vôbec nie je taká zložitá. Je napísaná zámerne, nezrozumiteľne, zámerne zložito, aby to chápala iba elita. Je to proste pre elitu. Nie je to proste tajnému jazyku zasvetencov môže rozumieť len zasvetenec. Len taký, ktorý chápe, len ktorý rozumie matematike, ktorý si to vlastne vie predložiť spätne do toho narratívu. A úprimne mne vlastne to matematické modelovanie, to vlastne, čo potom postupne vzniká, celé to keynesianstvo, mne strašne pripomína šamanov, keď si toto sú indiánsky šamani, ktorí privolávajú dážď. Hej, a
Oni majú tajný jazyk duchov, ktorým si mrmlú, hej, oni tam tancujú, mrmlú si a vlastne okolo teda sú tí indiáni, ktorí tomu nerozumejú, tomu tajnému šamanskému jazyku, ktorými ten šaman komunikuje s tými duchmi. A to teda vyvoláva také tajomno, takú nejakú proste, takú úctu a taký strach. Hej, a mne to pripadá. A nie som sám. Tento názor majú mnohí, áno, aj mnohí rakúsky, veľmi veľa rakúskych ekonómov má presne ten istý pocit, ktorý ja, keď som sa prvýkrát s tou teóriou stretol a vôbec som nemal prečítanú rakúsku ekonómiu, vôbec, tak ako keby inštinktívne, hej, keď som si to začal pozerať, tak vlastne som presne tento pocit, tento strach, takú bázeň, takú nejakú takú nábožnú úctu, podobnú, ako keby ste videli, ako keby ste verili tomu, že oni naozaj privolajú ten dážď a oni vám teda mrmľú tým jazykom duchov, tak vlastne presne toto som cítil. Hej, čiže toto je moja osobná skúsenosť a naozaj to s týmto korešponduje. No a je to postavené na tom, že vlastne vy ste teda niekto, kto tomu nerozumie a teda vy ste ako keby vonku a je tu nejaký vnútorný svet, nejaký insideri, nejaký zasvetenci, nejaký šamani, ktorí teda tomu rozumejú. A tu je jeden veľmi pekný výrok, ktorý by som chcel povedať z knihy od Johna Kenneta Galbraitha, tiež prominentného keynesianského ekonóma, ktorý sa volá teda z knihy Anatómia moci. A ten výrok znie, že moc nerastie v rukách toho, čo vie. Dostávajú ten, často kvôli svojej obmedzenosti, kto verí, že vie a vie o tom presvedčiť iných. Toto nepotrebuje komentár. A takže 9 z 10 ekonómov v súčasnosti sú keynesianci a v princípe je tu veľká snaha presvedčiť vás, že ekonomia je nejaká exaktná veda práve pomocou toho tajného jazyka zasvetencov, pomocou toho matematického jazyka, že to nie je politický názor. No a tie dôvody, hej, prečo vlastne väčšina ekonómov sú keynesianci, pretože neviditeľná ruka ekonómov nepotrebuje. Pokiaľ sa krajina spravuje sama, pokiaľ v podstate ľudia sa spravujú sami, pokiaľ teda ideme podľa Adama Smitha, čo vlastne spôsobilo bezprecedentné zbohatnutie západu, tak nepotrebujeme ekonómov, proste fungujeme bez nich. Nepotrebujeme štátnych úradníkov, alebo teda vôbec nie toľko. Hej, akože potrebovali by sme z nich možno 5%, ak vôbec. No a Keynes je vlastne niekto, Lord Keynes je niekto, kto vlastne ako keby poskytol teoretickú bázu, teoretický podklad pre prácu, pre výhody, pre moc, pre štátnych úradníkov. Z môjho pohľadu je to na úkor zvyšku spoločnosti. A ak chcete odpoveď na otázku, kam mizne sloboda, ktorú som položil v úvode, alebo teda ktorou sa zaoberám v tomto seriáli, tak do rúk tejto triedy. Ďakujem za pozornosť a pokračujeme ďalším dielom dôsledky teórie Lorda Keynesa.